Obraz 16. Ježiš urobil veľa podivuhodných vecí a veľa ľudí ho nasledovalo. Ježiš bol láskavý, liečil chorých, učil Božím nariadeniam. Ježiš bol dobrý. Nikdy nezrešil. Ježiš vždy konal, čo od neho chcel Boh. Prišiel, aby nám ukázal Božiu lásku, aby znova získal stratených ľudí pre Boha, aby chodili po jeho cestách. Mnoho vplyvných náboženských vodcov však žiarlilo na Ježiša. Nechceli si priznať, že porušili Boží zákon a že sú takými istými hriešnikmi ako aj ostatní ľudia. Ich srdcia boli tvrdé, neverili, že Ježiš bol poslaný od Boha. Šírili klamstvá o Ježišovi a nakoniec ho aj zatkli. Ježiš bol zbitý. Vojaci mu na hlavu nasadili trňovú korunu a vysmievali sa mu. Ježiš to mohol zastaviť, ale neurobil to. Prišiel na svet, aby sa stal obeťou za hriechy. Svoj život obetoval za hriechy všetkých ľudí. Ježiš vzal na seba trest, ktorý si všetci ľudia zaslúžili. Obraz 17. Vojaci ukrižovali Ježiša na drevený kríž. Potom spriamili kríž a zapichli do zeme a Ježiš tam visel, až kým neumrel. V tých dňoch bolo zvykom zabiť týmto krutým spôsobom tých najhorších kriminálnikov. Ten deň dvaja z nich viseli po oboch Ježišových stranách. Ale Ježiš nebol zločinec. On bol nevinný. Neurobil nič zlé. V ten deň umieral za hriechy iných ľudí, nie za svoje vlastné. Umieral za hriechy ľudí, ktorí žili v tom čase, ale takisto tých, ktorí žili potom. Jeho smrť očisťuje od hriechov každého, kto sa odvráti od svojich hriešnych ciest a príjme jeho obeť ako svoju vlastnú. Tým, že Ježiš zomrel, obeť bola dokonalá. Zaplatil za hriechy všetkých ľudí svojou nevinnou krvou. Boh povedal, že žiadna iná obeť už viac nie je potrebná, lebo Ježiš bol dokonalou obeťou. Obraz 18. Ježišovi nepriatelia si mysleli, že ho zničili. Ale nebolo to tak. Potom, čo Ježiš zomrel na kríži, dal jeden z jeho bohatých priateľov zložiť Ježišove telo z kríža, aby ho mohol uložiť do svojho kamenného hrobu. Vchod do hrobu privalili obrovským kameňom. Na tretí deň, skoro ráno, prišli ženy k hrobu kvôli tradičným pohrebným zvykom. Preľakli sa, keď našli kameň odvalený od hrobu a Ježiš tam nebol. Ešte viac sa preľakli, keď zbadali dvoch anjelov, ktorí im zvestovali, že Ježiš žije. Títo poslovia im veľmi jasne povedali, že Ježiš bol vzkriesený z mŕtvych. Obraz 19. Potom, čo Ježiš vstal z mŕtvych, navštívil niektorých z jeho učeníkov. Hovoril s nimi a jedol s nimi. Tomáš, jeden z jeho učeníkov, o tom počul a neveril, že Ježiš je znova nažive. Povedal, až dokým neuvidím stopy po jeho klincoch a nedotknem sa jeho rán, neuverím. Ježiš sa znova zjavil tejto skupine učeníkov v čase, keď Tomáš bol s nimi. Ježiš hovoril priamo s Tomášom a Tomáš uveril a padol na kolená pred ním. Ježiš mu povedal, veríš, lebo si ma videl. Blahoslavení, ktorí ma nevideli a uverili. Obraz 20. 40 dní po vzkriesení sa Ježiš zjavoval ľuďom. Mnohí ho videli a vedeli, že je nažive. A teraz nastal čas, aby sa vrátil naspäť do neba. Jeho úloha na zemi skončila. Ježiš prikázal svojim nasledovníkom,
aby išli a hovorili každému o tom, čo urobil. Potom, ako ho mnohí videli, sa Ježiš zniesol zo zeme na oblohu, kde im zmizol z dohľadu. Len dvaja anjeli sa zjavili. Povedali učeníkom, že Ježiš sa jedného dňa vráti rovnakým spôsobom, ako odišiel. Ježiš je teraz v nebi, aby pripravil miesta pre tých, ktorí v Neho veria a nasledujú ho. Skrze Ježiša môže teraz každý človek prísť k Bohu. Obraz 21. Prečo musel Ježiš zomrieť na kríži? Zomrel na kríži, aby zachránil nás, hriešnikov, od trestu za hriech. Ježiš nikdy nezrešil. On zomrel, aby zobral hriech, ktorý nás oddeľuje od Boha. Kríž nám pripomína, že Ježiš bol svätý, čistý baránok Boží. Bol obetovaný za nás. Ak uveríme v Ježiša a vyznáme mu svoje hriechy, odvrátime sa od nich, Boh nám ich odpustí. Skrze Ježiša sa môžeme stať Božími deťmi a priateľmi Božími. Obraz 22. Kým Ježiš chodil po zemi, hovoril mnohé príbehy o Bohu a jeho kráľovstve. Učil, že sú dve cesty. Každý človek sa narodí, aby začal svoj život na širokej ceste hriechu, ktorá vedie do zahynutia a večného trestu. Všetci máme hriešnú prirodzenosť získanú od Adama, prvého stvoreného človeka. Zhrešili sme tým, že sme robili, čo sa nepáči Bohu. Ježiš nás žiada, aby sme opustili širokú cestu, ktorá vedie do pekla, a vstúpili na úzku cestu, ktorá vedie k Bohu, do neba. Jedine cez Pána Ježiša môžeme vkročiť na úzku cestu. A to tým, že oľutujeme svoje hriechy, vyznáme ich pred Bohom a príjmeme Ježišovu smrť ako obeť za naše hriechy. Prečo mu to nepovedať teraz vo svojom srdci? Stačí táto modlitba. Bože, si veľký a svätý a vyznávam, že som zhrešila proti Tebe. Verím, že Ježiš zomieral na kríži aj preto, aby zaplatil cenu za moje hriechy. Prosím, odpusť mi skrze Ježiša, očisti moje srdce a urob ma svojim dieťaťom. Chcem ťa nasledovať a raz žiť večný život s Tebou v nebi. Ďakujem Ti, Oče. Amen.